Milí priatelia, vítame vás pri našom súťažnom videu pre televíziu Lux, ktoré sme natočili v spolupráci so žiakmi našej školy, žiakmi gymnázie Angely Meriči v Trnave. V našom videu vám predstavíme, kto je pre našich spolužiakov mama s veľkým M. Tak mama je len jedna a znamená pre mňa veľmi veľa. Vždy mi poradí, keď potrebujem. Šatí ma, živí ma, vychováva ma. Dakedy, keď potrebujem schladiť, tak ma schladí. Keď potrebujem povzbudiť, tak ma povzbudí. Je to niekto, kto ma vždy vypočuje. A veľmi obdivujem, že si pamätá mená všetkých mojich spolužiakov a všetkých ľudí z môjho okolia a nie len to, všetky súvislosti, celé ich životné príbehy a je ochotná ma počúvať, aj keď príjem zo školy a hodinu rozprávam úplne nepodstatné veci. A je taká praktická, aj mňa tomu učí, keďže tomto som sa na ňu nepodala. A zvláda úlohu matky 7 detí a myslím si, že to zvláda bravúrne. A k tomu ešte nás aj vedie všetkých k viere, aj keď ono to nie je vždy je jednoduchá vec, ale nikdy sa nevzdáva. A k tomu učí aj nás. Moja mama je pre mňa veľkým vzorom, lebo sa dokáže starať o mňa a o moje 3 sestry. A mám ju veľmi rada. Som rada, že zvláda toľké práce pri nás, keď je nás tak veľa a neviem si predstaviť život bez nej. Moja mama pre mňa znamená veľmi veľa. Hlavne preto, že sa dokáže postarať o všetkých mojich 6 súrodencov. A je naozaj skvelá, je pre mňa veľkým vzorom. Hlavne preto, že ma vychovávala od malička k viere. Aj teraz ma k nej vedie stále. A aj mojich mladších súrodencov sa snaží k tomu viesť a ja chcem byť raz takým rodičom pre svoje deti. Moja mama pre mňa znamená všetko, pretože mi vždy pomáha, stará sa o mňa, podporuje ma vo všetkom a cítim sa pri nej bezpečne. A je to človek, ktorý mi dáva najviac lásky na svete a mám ju veľmi rada. Moja mama pre mňa znamená asi moju rodičku, môj zdroj života, lásky, pochopenia, moja útecha, moja ochrana, môj štít a tak. Moja mama. Tak moja mama je asi jediný človek na svete, ktorý chápe môj humor. Nech jej poviem čokoľvek, tak sa neurazí. Moja mama robí veci automaticky. Boli sme raz traja chalani na chate a všetci sme si dohadzovali hej robotu, že ty sprav toto, ty sprav toto, prosím ťa, nemohol by si spraviť toto. A zrovna tam nám chýbala tá osoba mami, ktorá robí veci sama od seba a automaticky a väčšinou nikdy za to nedostane toľku vďaku, koľko by si zaslúžila. Pri slove mama mi ako prvé napadne človek, ktorý rozdáva lásku. Pri slove mama mi ako prvé napadne stelesnenie čistej a obetavej lásky. Tak čo mi napadne pri slove mama? Sú to dve veci. Jedno je porozumenie a ešte teplá strava. Pri slove mama ma prvé napadne ocino. Väčšina ľudí na mojom mieste by sa za toto hanbila, ale ja sa priznám, že takou mojou druhou mamou je moja triedna, sestra Atanázia. Okrem mojej mamy je pre mňa mamou aj Alžbetka, ktorá je animátorkou stredka, na ktoré chodím. Je veľmi starostlivá, milá, dobrá a je pre mňa vzorom. No mojou druhou mamou mi je asi moja krstná, ale z mužského hľadiska, keď sa to dal poňať, ten, kto sa o mňa stará, taký duchovný správca by mohol byť vlastne taký Patrik, Páter. Mama v úvodzovkách je pre mňa moja suseda Mirka, lebo proste máme také dobré vzťahy medzi sebou a často spolu trávime čas a považujeme sa takú druhú mamu. Takže v mojom okolí môže to byť napríklad pani učiteľka triedna Baranovičová, ktorá je naozaj takou našou triednou mamou. A hlavne asi, keď aj pri mne nie je moja vlastne mama, tak môže to byť aj Panna Mária, teda nebeská mama, ktorá vždy pri mne stojí a viem, že ma teda chráni.